hovorili aj o tom, čo... Prerušujem rokovanie pléna na 2 minúty. Predsedajúci sa to bojí sám zhodnotiť, že rušíte moje vystúpenie. Musím aj ja na to upozorniť. Pán Šipoš, však vy si to užívate tiež, tak nechajte aj mňa trošku rozprávať. Počas hodiny otázok, keď ostal pán Pročko nervózny, tak mimochodom použil výraz, že zmrdí. Ďakujem, pán predsedajúci, za slovo. Vážené kolegyne, kolegovia, aj keď v sále sa tuším nachádza len jeden poslanec Progresívneho Slovenska, teraz už 2. Škoda, že tu nie je tieňová predsednička Progresívneho Slovenska, pani Beata Jurík. No, čo sa deje pri rozprave k tomuto bodu programu? Evidentne Progresívne Slovensko potrebuje nejakým spôsobom prekryť to fiasko a tú strašnú blamáž, ktorú majú v súvislosti so subvenčnými podvodmi, respektíve podozreniami, ktoré sa dotýkajú matky šéfa Progresívneho Slovenska Marty Šimečkovej. Že si to nemyslíme len my, poslanci Smeru, môžem potvrdiť, pretože včera to povedal predseda Neobyčajných ľudí, pán Matovič, na tlačovom briefingu, kde jednoznačne použil pojem subvenčný podvod a povedané takou slangovou rečou riadne tomu Progresívnemu Slovensku naložil. Ale že riadne. Ich budúci koaličný partner im odkazuje, že bude ich... Teraz použijem jazyk, ak sa tu používa, zlodejiny, kšefty, ktoré sa tu zrejme chystajú, keď prídu do vlády, strážiť. Tu si dovolím takú malú odbočku od kritiky Progresívneho Slovenska ku pánovi Matovičovi a spol, pretože to tí najlepší chcú tých druhých strážiť. To ako keby zlodej kričal, chyťte zlodeja. Igor Matovič, daňový podvodník, by sa mal pozrieť najprv vedľa seba, vpravo vľavo a mal by sa pozrieť na to, ako získal zrub v hodnote 400, 500, možno 600 tisíc eur. Bývalý minister vnútra Mikulec, ktorý to podľa katastrálnych údajov kúpil za 70 tisíc. Nikto tu nekladie otázku, čo to je, aké podozrenie z legalizácie príjmov z trestnej činnosti. Kde je teraz Matovič a kde svojho spolupartajníka kritizuje a rozpráva o tom, že takýchto kšeftárov v okolí nestrpí. Ale to není jediný. Bývalý pán poslanec Čolinský napísal na facebookovú stránku, že aj pán Pročko je tu taký kšeftárik, ktorý si tak dohaduje rôzne kšefty pre svojho nádejného zaťa čakateľa, pretože ten jeho asistent, ten nádejný čakateľ, nebudeme ho menovať, ja mu nechcem zle, uzavrel zmluvu s Národnou radou v roku 2020 na 69 301 eur, aby ste vedeli, a v roku 2023 dokonca na 168 960 eur. Čiže celkovo umožnil svojej nádejnej blízkej rodine, aby získala 238 000 eur. Ten krikluň, ktorý tu rozpráva všetkým, že tu kšeftujú a kradnú, tak ten si prišiel pomocou svojho nádejného zaťa na 238 000 eur. To je úžasné. Toto môže len Slovensko alebo neobyčajní ľudia vymyslieť, že rozprávať tu o všetkých ako o zlodejoch. A tu máte fakty. To sú nespochybniteľné zmluvy, nespochybniteľné zápisy v registri. Pán predsedajúci. Rušia moje vystúpenie. Nemôžem. Pán podpredseda Gašpar ma informoval, že rušíte jeho vystúpenie, tak prosím, nerušte jeho vystúpenie. Pán predsedajúci sa to bojí sám zhodnotiť, že rušíte moje vystúpenie. Musím aj ja na to upozorniť. Ja len chcem povedať, pán podpredseda, mňa to neruší, ale chápem, že vás to ruší. Ruší to aj pána Mazguta. Prosím, nechajte pána podpredsedu Gašpara vystúpiť a predniesť svoje vystúpenie. Možno, pán Gašpar, keby ste ozrejmili, akým spôsobom vystúpenie súvisí s prerokovávanou tlačou. Pán predsedajúci, mal ste tu sedieť do obedu, aby ste počuli, ako súviseli vystúpenia vašich kolegov. Dobre, s touto vecou prednesenou. Rozprávalo sa tu o kradnutí, o kšeftovaní a o tom, aký je stav zlej ekonomiky, tak ja tu chcem rozprávať o tom, kto tu kšeftoval a kradol v roku 2020-2023 a nechal tu sekeru 20 miliard, lebo to bolo práve Matovičové Slovensko a samozrejme niektorí poslanci z Progresívneho Slovenska a Saskári, ktorí tu sedia, ktorí dvíjali ruky a hlasovali za všetko. Ale táto retorika sa zvrháva už len do toho, že lebo Fico, a teraz pridali, že lebo Gašpar. Neviem, či to mám považovať za nejakú česť, ale teda v zásade nič iné nie je počuť, lebo Fico, lebo Gašpar. Progresívni odborníci v rámci tejto diskusie už klesli na úroveň samozrejme Matovičovi. Fanatický Green Deal.
ohrozenie energetickej bezpečnosti Slovenska. Všetko to prináša zníženie konkurencieschopnosti. Nemecké automobilky hlásia 16% pokles. Hlásia problém celkový s ekonomikou. Nezmyselné emisné dane, poplatky, ktoré sa tu chystajú, ktoré vy budete schvaľovať. Túto KDH, dneska boli otázky na to, že nie je energopomoc k drevu. Tak zakážte všetko. Dajte im 3 svetre, to bude možno zadarmo, miesto sociálnych opatrení, 3 svetre pre občana, aby mu v zime nebola zima. Toto je výsledok toho, k čomu smerujeme, keď vy tu budete vládnuť. No a ja chápem, o čo vám ide, lebo vy ste sa tu netajili vo vystúpeniach mnohí, že zrušíte všetky sociálne opatrenia, ktoré táto vláda dala. Zrušíte, lebo inú možnosť nebudete mať, ak budete chcieť posúvať verejné financie k lepšiemu. My sa o to snažíme, ale súčasne sa snažíme aj o sociálny status občanov, aby bol aspoň ako tak udržateľný. Vy im budete musieť, keďže zrušíte energopomoc, oznámiť, že platia o 40, 50, 60% mesačne viac za elektrinu, za plyn. To bude teda to zlepšovanie životnej úrovne, to, čo hovoríte, že my ich zbedačujeme. Naopak, sociálne opatrenia, ktoré sú príjmané, vrátanie 13. dôchodku, pán Viskupič hovorí, že nebude ani na 11. Nebude, lebo vy zrušíte aj tým 12. a možno aj 11. Čo tam podôchodcov ani voliť nemôžu, tak na čo by ešte potrebovali nejaký dôchodok? Dáte im možno nejaký prídel strávny, nejaký lístok a poviete, že to stačí na dožitie. Cieľom je pokúsiť sa samozrejme dostať do vlády a viete na čo? Aby ste mohli štedro dotovať financovanie politických mimovládok, štedro dotovať politických umelcov, samozrejme rodinných príslušníkov, ako sme to videli u Marty Šimečkovej. A my vraj podľa poslankyni Kleiner nechápeme. No ja si myslím, že vy chápete, na rozdiel od toho, ako to vidí pani Kleinert, a vy úmyselne robíte to, čo robíte. Úmyselne šírite nepravdu, fabulujete, vymýšľate si a vytvárate obraz akejsi apokalypsy nad Slovenskom. Bola tu často spomenutá téma tzv. Daňových trestných činov a zlý vývoj a katastrofa. A neviem ešte, ako to mám opísať tými vašimi slovami. Tak použijem to, čo dohľadal môj kolega pán Glik zo správy, výročnej správy Európskej prokuratúry, že odhad celkovej škody na daňových prípadoch za celú EÚ je 13,1 miliardy, hovorím o výročnej správe za rok 24, 25 ešte nie je. My sme počuli z vašich úst, že 30% daňových podvodov v EÚ je na Slovensku a to môže byť len na Slovensku. Tak aby ste vedeli, najnižší počet vykonaných daňových kontrol sa niekde pohybuje pri období vašej vlády v roku 2023. Paradoxne teraz sa snaží daňová správa zvyšovať počet daňových kontrol ako jeden z nástrojov na predchádzanie daňových podvodov. A mám aj čísla, mohol by som ich hovoriť za jednotlivé roky. A druhý taký dobrý ukazovateľ je aj výška nálezov, pretože tie nálezy pri vyššom počte kontrol, ktoré sú teraz, sú nižšie ako tie, ktoré boli predtým, čo ukazuje, že naopak, že tí daňovníci sa správajú oveľa poctivejšie, než to tu vykreslujeme a robíme. Samozrejme, vždy budú daňoví podvodníci, vždy, za kohokoľvek vlády, ale čo je najzaujímavejšie, že priemerná výška nálezov, priemerná výška na jednu kontrolu je 39 000 a nejaké drobné. Všetci tu spochybňujete tú novelu o 20 000 a vykreslujete, že to je dôvod na zvýšený počet páchanej daňovej trestnej činnosti, tak nálezy hovoria v priemere o 39, čo je ďaleko nad tých 20 000. A máme tu, tak ako pri majetkovej kriminalite, debatu o tom, či zmena výšky hodnoty na trestný čin z 260 na 700 mala vplyv alebo nemala vplyv na zvýšenú daňovú trestnú činnosť, a to platí aj o určení daňovej hranice pre daňový trestný čin, či to bude len daňový správny delikt, pri ktorom je častokrát vyššia sankcia finančná, ako možno pri tej úvahe, že sa teda malo jednať o trestný čin. To len na také porovnanie a čísla. Ďalšia taká hoaxová nejaká správa hrozná prišla, že index vnímania korupcie vraj Slovensko zase má zhoršený a pokiaľ viem, má to byť o 2 miesta. Už som tu počul z úst Progresívneho Slovenska, tej tieňovej predsedničky, pani Beaty Jurík, že o 14 miest. Niekto potom použije pojem 14%, tak teraz sa pýtam, čo to vlastne sú body, alebo percentá, alebo čo je vlastne pravda z toho celého, pretože áno, zhoršenie je a ja vysvetlím hneď aj prečo.
Dlhodobo s týmto indexom som oboznámený ešte z čias, keď som robil riaditeľa Úradu boja proti korupcii, pretože ide o prieskumov, korupčnú trestnú činnosť neviete zmerať exaktne, ako treba skrátiť, že vlámaním, kde na 99% príde oznamovateľ už len kvôli poisťovni oznámiť, že bol vykradnutý, okradnutý a máte o tom akú takú presnú štatistiku. Tu obe strany samozrejme mlčia, nemajú záujem, aby sa taký trestný čin dostal najavo, takže merá sa to len cez nejaké vnímanie a to vnímanie je závislé od verejnej mienky a od prípadne nejakého sociálneho prostredia podnikateľov, justície, od toho, ako vám to ponúka túto progresívny denník N, alebo SME, alebo Aktuality. A potom v náväznosti na to opoziční poslanci Progresívneho Slovenska, ktorí samozrejme hovoria o tej spomínanej apokalypse. Tak podklady, ktoré išli k tohoročnému hodnoteniu poslednému, vytvorili a predložili, aby ste vedeli také osobnosti, akým je šéfredaktor Aktualít.sk, pán Bardy, ktorý má veľmi vrelý vzťah na Roberta Fica, to všetci evidujete. A takže on dával jedným z tých zdrojov, ktorý hovoril o tom, ako to s korupciou je. Šéfka nadácie Zastavme korupciu. Ide o mimochodom politickú zahraničnú mimovládku, ktorá nemá nič spoločné s mimovládkou, ktorá má rozvíjať občiansku spoločnosť alebo robiť nejaký nestranný dohľad nad spoločnosťou. Potom je tu bývalý mediálny poradca a pán prezident podľa niektorých, Rizman od pani Čaputovej. Potom je tu novinárka Todova. Opäť je tu novinár Vagovič. Potom je tu Gordulič, súčasný právny expert Ústavného súdu, zakladateľ strany Spolu a člen predsedníctva, čuduj sa, akej strany? Demokrati. Pán Nechala. Takže toto sú tie zdroje, ktoré hovoria o Slovensku, tak ako o Slovensku hovoria progresívni poslanci v Europarlamente a čo tam všetko proti Slovensku títo ľudia robia. To je teda strašný extrém. My sa tu tvárime, že Slovensko si neškodí samé, alebo že Slovensko si neubližuje, no tak tí, ktorí ubližujú, sú tuto kolegovia týchto poslancov z Progresívneho Slovenska. To, čo dokážu predviesť a povedať o Slovensku, to fakt dokážu len kolaboranti a zradci, alebo ja neviem, zradcovia, alebo ako to mám povedať. Jednoducho, to nemá nič so Slovenskom spoločné. Vy nemáte Slovensko radi. Vy by ste najradšej, keby Slovensko nebolo na mape Európy, keby ste sa mohli volať Európania. Vy by ste najradšej boli, keby ste neboli ani muži, ani ženy, ale nejaké osoby, jak počúvam. Vy nemáte ani štípku národnej hrdosti. A bola zábavná debata, keď sa tu rozprávalo o uniformách našich olympionikov. Nevykrikujú vaši kolegovia. Rušia ma. A kolegovia, pán podpredseda Gašpar ma informoval, že ho rušíte, tak prosím, nerušte ho. Ďakujem. Pán Šipoš, viete o tých osobných útokoch, to je na pobavenie, keď vy hovoríte, kto to tu povedal, že neútočíte osobne. No, prišiel tu do rozprávy aj taký príspevok, že vraj sme teda nakúpili tie olympijské uniformy, aj keď ja nemám potrebu obhajovať pána Huliaka od cudzej firmy zahraničnej. Viete, vy ste až takí demagógovia, že napriek tomu, že viete, že európske právo nám neumožňuje nejakým spôsobom selektovať a nariadovať, treba s nejakým nariadením vlády, že máte kupovať len slovenské výrobky. Práve naopak, bolo by to v rozpore s európskym právom. Tak ste tu bohorovne šírili zase nejakú demagógiu, že teda sme dali zarobiť a kšefty pri tom vyjadrovaní sa vašom niekomu inému. Chvála Bohu, že stále neriadite Slovensko, ja hovorím, lebo to, čo tu bude Sodom a Gomorra. A pán Šipoš, však vy si to užívate tiež, tak nechajte aj mňa trošku rozprávať. A ja na záver len chcem povedať, že toto je diskusia, rozpráva ku výročnej správe, miesto toho, aby sme sa skutočne bavili o faktoch, aby sme sa bavili o makroekonomických ukazovateľoch, hovorili o ich vývoji, hovorili aj o tom, čo... Kľud. Dobre, prerušujem rokovanie pléna na 2 minúty. Drží mi čas. Prosím, zastavte čas pána poslanca podpredsedu Gašpara. Pán Šuca, pán Pročko, kľud. Kľud. Môžem pokračovať?
keď bola hodina otázok... Pán podpredseda, teraz je prerušené rokovanie, tak prosím, nevystupujte. Kolegovia, ak si chcete niečo povedať, neviem, či vám mám odporučiť, aby ste išli vonku, ale určite to nerobte tu dnu, dobre? Prosím, pán Šuca, pán Pročko... To je prúser. Pán podpredseda Gašpar, pokračujte. Ďakujem. Počas hodiny otázok, keď ostal pán Pročko nervózny, tak mimochodom použil výraz, že zmrdí. Všetci slušní poslanci dostali od neho výraz zmrdí. Chcem povedať, že sa určite stretneme na mandátovo-imunitnom výbore, pán Pročko. Toto je úroveň. Toto je úroveň opozičného poslanca. Bol by som rád, keby ste sa konečne, bez toho, že sa bezradne na mňa pozeráte, vyjadrili, že toto nie, toto sem nepatrí. Tak ja vám povedal včera Igor Matovič, vám ostatným opozičným stranám, vy nie ste schopní sa vyjadriť, ste alibisti, nie ste schopní povedať, že je tu problém s subvenčnými podvodmi, ste ticho. Dokonca ešte občas sa pokúsite to obhajovať. Takže miesto toho, aby sme hovorili, ako som povedal, o konkrétnych ekonomických ukazovateľov, o ich vývoji, čo spôsobili vonkajšie faktory. A to je jedno, či to bolo v covidovej dobe, alebo teraz, v súčasnej dobe. Aby sme sa vecne pozerali na to, čo sa s tým dá urobiť, alebo neurobiť. A ako by ste to robili vy, tak má vyzerať diskusia v parlamente. Tak je to diskusia plná invektív a urážok. A ja pripúšťam, aj moje vystúpenie nebolo asi hladkanie. Ale toto sme docielili v tejto Národnej rade. Od faktov, od toho, aké ponúkate náhradné riešenia, osobné invektívy, útoky, a nepravdy, čísla, ktoré sú zmätočné a ktoré nemajú žiadnu výpovednú hodnotu. Ďakujem.